broads in Atlanta. Just to the lean the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Na poslední kolečko. Ty kokot. On si hodí zle molotov, ježiš, to je kokot. Bože, to je kokot. Aha, Lukáš. Ty kokot. Wanji, ty... On si hodí zle molotov, ty kokot. On... Čo mám spraviť? Kurva robí vejmenka, jo. Počúvaj, keby si za hranie dostal 250 €, ja som ešte tých 250 € ani nedostal po prvej. Takto sa zabíja. Ani som ich nedostal, mám 180 zarobených za mesiac. A po druhé, mám to za mesiac, nie za hraní, je to za ťažký skill. Ťažké rozprávanie 12 hodín denne, retard. Streamovanie non-stop ako kokot. A to není, to je psychicky náročné čítať vás do piči. Dám mu hosta, hej, dám mu hosta. Pušuje katy s VIPom. Okej, takže zapad, ja tam piči. Na bečku je už. Do piče s tým mikrofónmi, kokotí. Nepredvádzaj sa, Lukáš. Žolo, proste čupy, dobre, no. S kým to hrám do piče? Pekne, Žolo. Priprav sa na prehru s Elaskom. Nice. Poď, Mišo. Škoda. Som ho nakreslil. Nice. Good job. Bože. Jako? On môže byť aj, on môže byť spodných. OK, on je... Do piče, ďalej hrajte! Nikto mi nepovie, že môže ísť CT spavnú boha s týmto, ak ma toto baví. Nehreš, Ale však... lebo Marián ťa skáre. Nehreš. Ti vypnú internet. Segý môj. Prečo sa znervozňuješ? Však toto je najhorší deň v živote. Dobré s kvapkami, joj. Každé 2 hodiny. No hej, už neskoro, už 8 hodín som nezobral. Jaj, bože. Bože. Aba. On je na vide! Či tu je ten King Kali? Bysto, má trigger bot. Iba hlavy dáva, nič iné. OK! Počúvaj, on je zapatý, ten Kali, má report. Keď budeš tento konflikt, budeš dobrý ako kokot. On will get mid. Underground one? Maybe more? Going up to mid, I think. Yeah. Ah, he's Fontaine. 6 HP, close to, that's it. Oh, what? Nice, pekne. Je za pointom je. Ale chodź, najeb cię. Ja mam naboje! Popicie! Za! Pump me, true scope middle. Díky, no ty jebanec. To sa povedal idiot. Ty sa vodil? No, jump. Just jump. Bait. Dobre, poslal do smoku. Čakáš normálne, ja ťa počujem. Slabý kokot. Ježiš. Čo ti jebe, Žolo?
Čo ti jebe, tak to počkaj, to ťa obkreslil normálne. Ďakujem za euro. Mám čiapku dobrú, však takú zimňacku. Dostal som hlavu z prvej! Ten má report, ten JD. A tam pičet, nerašujem. Ide. Aha! Kamarát! Tak ten má report. Ten má report. Tak to. Som ti povedal? Prejebete mi ho z Gurben, prestaň. Ideme Že vyhrať. vlastne za to môžem ja? Ja už som rozohraný tak, chat, že dávam bomby, rozumieš? Dávam proste jeby. Keby sa s vami nebavím, tak ho možno dám. Palas. Poď si pozbran. Do piče, čo tam robí? Hej, máme nové Rezlav, Trash, H a ešte Puke. Som mŕtvý. Vybral som víno na stenu. Mal som 6 kg, ale... Prosím, nedaj, daj to. Nice! Aký mám rank? A som príbeh! Vybrejnil som to! Lebo 21 fragov, chápeš? Som lepší jak globály, ty kokot, som lepší jak globály, že brátsky, pojebali. Som to nedropol ani, chlapci. Aha, super mi proti, no, slabé. Nice. Idem si zapaliť.